Čiže zdravím všetkých, moje meno je Zetr, najvystavu nového videa. Dneska tu máme ďalšie video z Valorantu. Dneska tu máme naše prvé unratedy. Kompetitívy ešte nepôjdem, ale to je jedno, môžeme ísť na to. Čiže dámy a páni, máme tu hneď zo startu mapu Bind, ktorý je veľmi dobrá mapa. A tu by som si vyskúšal mojho nového agenta Chambera. Normálne hrajem buď Jeruho alebo Jetku alebo Omena. Omena hrajem na Havene a dneska chcem vyskúšať aj Chambera. Tým, že väčšina by som si normálne kúpil Ghosta, tak si kúpim 5 týchto pištoliek. Máme hneď prvého zo startu. Nevadí. Behind. Nice, a náš krásny teammate nám to vyhral, ale vyzerá to tak, že ani nevie jak. Ja si nie, že mohol byť niekto so mnou. Nice. Jaj. Stala. Tá Viper má tak málo, ja chcem rašniť. Tak, let's go, opa. Takže, náš teammate zabil našu protivničku. French. Let's go! Nice, takto sa dá robiť. Tak, dneska sa mi konečne darí. Napríklad dobre v tomto, že táto zbraň dokáže zabiť vás dvakrát, keď nemáte žiadny štít. A to je celkom dobré na tie prvé roundy. Ja vás na to budem čakať. No poď, otvor. No otvor. Ja viem, že si tam. Dobre, ale nemusí byť tam teraz. A mám nevie. Oh, yes. A máme Vandal. Tak už vyšiel. Na tohto Jeru, ktorý práve prišiel. Ó, to čo je za skin? Dámy a páni, práve držím strašne vzácny skin. Ja som zabudol, že to musím klikať, nevadí. Máme utilitu, ale tu si nechám na budúce. Máme aj double kill. Že by si dám ace. Nie, ja som to tak čakal, že pôjdu z druhej strany. Nie, toto mohol byť taký play. Nice, let's go. Super kill. Okay. Už som sa zľakol na chvíľku. Okay. Som čakal, že to bude ona. Dobre. Teraz si dáme tak, ku plantu. Čiže keď budú defuzovať, nielen, že ich budeme vidieť, ale aj, že potom mi to označí ich. Poviem, že stadiaľ pôjdu. A, presne, ak som si myslel. Dobre, pekný pokus. A utekáme asi. Dobre, utekáme. Run. Zabiť každý destroy, nevadí. Počul som tak, že toho tu môže byť aj fialové, nechom si istý, či to je pravda. No, máme full stack do Bčka. Neviem prečo hneď používa utilitku, ale OK. Ich môžem zabiť. To neviete ich zabiť. To si zo mňa robíš srandy. No otvor.
Dobre, ja aj na nich starám, ja im pletnúť. Aj tak to nikto nebude. Joj! Nee, to som si strašne nevšimol. Nie, som mohol mať vandal. Nevadí. Neketi. Tak, prvý dole. Tu si dáme teleport. Tu si dáme... Aha, nemám plant. Nevadí. Som chcel tu plantnúť. Dobre, nevadí. Čomu sa na to pozeráš, cham? Nie! Dobre. Dobre. Prosím, nie. Oj. Pôjdeme takto behind, hej. Joj, kebyže mám plant. Nevadí. Už by som... Pozabíjal by som ich jedna radosť. Kam? Tak, a máme ultinu. Tento typek pôjde bez tak stáde. Nie, som sa zľakol. Nie! Ten vandal. Nemusel som ináč na vandal, bo mám ultinu. Nevadí. Tak ultinu použijeme potom. Let's go! Som mŕtvy. Nice. Joj, kebyže ešte žijú dvaja. Dobre, už odchádzam. Dámy a páni, dočkali ste sa na ich. Čiže by dám ace. Let's go! Nice ace, nice. Yeah. Môj druhý ace, let's go. Told you, 3 kills. Dobre, tu si dáme toto. Už sa nás mohol to zabiť, nevadí. To nevie. Tu budú, vzadu. Á, free kill. Nevadí. Čo? Oni dali... do... Nie, ja som... Oni ma hitli a mne sa crosshair dal hit. Nevadí. Jet, uvidíme čo chce robiť Jet. Nie, čkam, oni nevedia hrať. Dobre. Už teraz pôjdem úplne. Už len stačí len opa. Á, oni sú friendly. GG. Sú friendly. No nič. Takže dámy a páni, myslím si, že táto úplne zdrtená výhra 11-2 sa vám veľmi páčila. Ja sa s vami uvidím niekedy na budúce. Bol Zetron a boli sme proste prví.